otvorením obohacuje a hodnocuje naše podujatia. Veľmi pekne ďakujeme, Bohuš. Pán inžinier Pavol Soták, okresná organizácia Košice okolie. Ešte z tých dvoch, keby sme ešte z tých dvoch. Oslavou polovníckych tradícií, ale aj stretnutím ľudí, ktorých spája úcta k prírode, kultúre a hodnotám, ktoré presahujú generácie. Pretože práve tu stojí kaštiel, ktorý spája. Ďakujem. Dni svätého Huberta, 34. ročník celoslovenských poľovníckych slávností, sa uskutočnia v sobotu a nedeľu 12. a 13. septembra 2026 tradične v areáli kaštieľa vo Svetom Anton na Štiavnicku pod záštitou Ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky. Zdroj: Múzeum vo Svetom Anton. Mocný Bože, prameň všetkého dobra, zaštieť nám do srdca lásku k Tvojmu menu.